Dobrý deň, vítajte. Takže po príbehu potravín pokračujeme radami pána Ehrlicha. To je vlastne pokračovanie. Takže do roku 1931 umiestnil Sir William Crookes svoj hladomor na západe. O tom sme sa bavili na minulom stretnutí. Avšak v skutočnosti ponuka pšenice prekročila dopyt natoľko, že cena prudko klesala a po celej Európe sa polia, ktoré sa používali na jej pestovanie, premieňali na pastviny. To ale potom tento príbeh pokračuje, pretože v roku 1968 environmentalista Paul Ehrlich, a už by vám to malo niečo povedať, to je ten, čo sa stavil s pánom Simonom, s ekonomom pánom Simonom, vydal svoju knihu The Population Bomb, populačná bomba, ktorej píše, že v 70. a 80. rokoch 20. storočia, kniha bola napísaná predtým, bolo to proroctvo, teda prepáčte, vedecká prognóza, mal nastať obrovský hlad a malo prísť teda k stovkám miliónov úmrtí, hlavne v Indii, kvôli preľudneniu. To slovo preľudnenie už poznáte, pozdravuje Thomas Robert Malthus do záhrobia. No a citácia z knihy, kým čítate, alebo teda hneď tu na začiatku je napísané, kým čítate tieto slova, štyria ľudia, väčšinou deti, umierajú na hlad a 24 ďalších detí sa práve rodí. To je vlastne podtitulok knihy Populačná bomba od doktora Paula Ehrlicha, proroka apokalypsy, teda nezištného vedca, poviem to tak. No a aká bola situácia? India v 50. a 60. rokoch zažívala obrovský rast pôrodnosti. V princípe to bolo niečo podobné ako Británia 18. storočia, tým, že vlastne dostali sa teda, ako mali k dispozícii moderné lekárske prístroje, moderné lieky. Jasné, že nie tak ako ten západ, ale predsa len niečo k ním prišlo. Tak zažívali teda rast pôrodnosti a zároveň veľmi teda malé zlepšenie výživy, hygieny, zdravotnej starostlivosti, čiže ľudia výrazne menej umierali. Takže prudko im rástla populácia a teda podľa názoru pána Ehrlicha India nebude schopná nakrmiť svoju rýchlo rastúcu populáciu vďaka západným výdobytkom. Tí ľudia prežijú, ale nakoniec zomrú kvôli tomu, že zomrú hladom. V podstate veľmi podobné prognózy počúvame napríklad dnes ohľadom Blízkeho východu a ohľadom vody, hej, v súvislosti s tzv. Globálnym oteplovaním alebo klimatickou krízou. Hej, môžete si to dať do nejakého kontextu. Inak mimochodom sú to častokrát tí istí ľudia, len trošku starší. V dobe napísania jeho knihy mala India 400 miliónov obyvateľov, keď teda pán Ehrlich písal túto knihu, tak mala 400 miliónov obyvateľov. No a ako liek navrhoval teda tvrdú štátom vynucovanú kontrolu pôrodnosti, zdanenie detí, proste tresty, jednoducho administratívno-byrokratický systém, ktorý by proste zabránil tomu nevyhnutnému kolapsu spôsobenému nedostatkom zdrojov. No a čo sa reálne stalo? India má dnes asi 1,3 miliardy obyvateľov. V pomerne krátkej dobe predstihne Čínu, bude mať viac. Toto je dnešná India. Hladomor tam nie je a ani tam v 70. rokoch nebol. Hej, to znamená, pán Ehrlich sa mýlil. Ako obvykle. Hej, opätovne sa mýlil. Prečo? Pretože koncom 60., začiatkom 70. rokov prebehli veľké inovácie v poľnohospodárstve. Nazýva sa to zelená revolúcia, kde pán Norman Borlaug, americký agronóm, skrížil rôzne odrody pšenice a vypestoval odrody s trojnásobne vyššou produktivitou a zároveň odolné proti škodcom. To je vlastne tento pán. No a prvý indický hladomor umiestnil pán Ehrlich do roku 1974. No a v roku 1974 práve sa vďaka masovému použitiu Borlaugovej pšenice stala India čistým vývozcom pšenice. Čiže žiadny hladomor tam nie je a nebol a dodnes tam teda nie je. Takže keď si to dáte do pomeru, tak proroctvo Sira Williama Crookesa v roku 1898, v roku 1931 bude na západe hlad a Paul Ehrlich v roku 68, v roku 74 bude hlad v Indii a v Číne. Tie proroctva sa podobajú. Čo je tu zaujímavé, že už ani pán Ehrlich si nedovolil umiestniť ten hladomor na západ. Pán Crookes ho ešte umiestňoval na západ. Pán Ehrlich už si to nedovolil, lebo to by bolo naozaj smiešné, keby prorokoval v 68., že v nejakom 75., 6. bude hlad v Spojených štátoch. To asi by zožal výsmech. Ale teda v Indii to prorokovať mohol. Mýlil sa. Ako vždy a tradične sa zase raz mýlil. Ale čo bolo zaujímavé, tak recepty pána Ehrlicha sa uplatnili v Číne. Hej,
pretože od roku 1979 v Číne fungovala tzv. Politika jedného dieťaťa až do roku 2015, to znamená 36 rokov, 16 dokonca niektorý, niekde som čítal, čiže pomerne dlhú dobu. No a vlastne spôsobilo toto, teda ešte za vlády, na tej tvrdej vlády komunistickej strany, no a spôsobilo toto, že 400 miliónov detí sa nenarodilo, hej, vďaka tejto politike. A pravda je taká, že v roku 1959 až 61 v Číne naozaj bol hladomor, avšak ten bol spôsobený týmto konkrétnym človekom, ktorého tu máme, toto krásne slniečko, ktoré teda svieti na šťastných Číňanov, ktoré im teda ukazuje tú cestu smerom k tomu komunizmu, k tomu tým lepším zajtrajškom, toto slnko národov. Tak vlastne vďaka tomuto pánovi, alebo teda súdruhovi, v Číne hladomor bol, v ktorom zomrelo hladom 20 až 40 miliónov ľudí. Samozrejme, tie čísla nie sú presné, keďže súdruhovia nemali nejaký záujem na to, aby to, sa to nejak medzinárodne skúmalo. A toto sú odhady. To mohlo byť kľudne aj 50 miliónov, ale teda odhady sú 20 až 40. Nebol ale spôsobený ten hladomor neschopnosťou Číňanov sa uživiť alebo nejakými prírodnými faktormi, bol spôsobený konkrétnou politikou tohoto jedného človeka, teda jeho komunistickej strany, jeho teda predvoja robotníckej triedy. V podstate donútil roľníkov prestať sa venovať poľnohospodárstvu a rozhodol sa, keďže teda čítal Marxa, ktorý bol napísaný Kapitál niekedy v 60. rokoch 19. storočia, a v tom období vlastne meradlom priemyselnej vyspelosti bolo koľko ocele vytaví nejaká krajina, tak on sa rozhodol o 100 rokov neskôr, alebo o 90, že Čína predbehne Veľkú Britániu, vybral si ako nejakú porovnávaciu hladinu Veľkú Britániu, že predbehne v ťažbe železa, tak donútil roľníkov prestať sa venovať poľnohospodárstvu, preorientovať sa na tavenie železa, takže v každej dedine sa postavila primitívna vysoká pec na úrovni 18. storočia, kde vlastne roľníci s veľkou slávou rozstavili svoje nástroje, svoje motyky a neviem čo všetko, a urobili z toho nejakú beztvarú masu nejakého kovu, nejakého proste zle vytaveného kovu, a poslali víťazné hlásenie do Pekingu prikrášlené, že koľko železa vytavili, čo samozrejme potom spôsobilo to, že nemali čím obrábať zem, tak prišlo k hladomoru a vlastne 20 až 40 miliónov ľudí zomrelo. A za na druhej strane, čo je to, keď ideme k svetlým zajtrajškom? Takže toto je vlastne tiež taký obrázok, ktorý to ilustruje. Tuto vidíme tých velikánov od Marxa cez Lenina po Mao. Takže 40 miliónov mŕtvych. No a ono to je krásne. Krásne to vidíte, že tie príčiny hladomorov, ktoré lokálne vypukli v 20. storočí, naozaj boli aj v 20. storočí, sú všetky politické. Od ukrajinského začiatkom 30. rokov, kde teda z rozhodnutia Stalina kvôli kolektivizácii, to bol ďalší takýto spasiteľ, kvôli kolektivizácii zomrelo hladom 5 až 7 miliónov Ukrajincov, až po hladomor v Sudáne v roku 1993. Hej. A dokonca posledný bol až v roku 2014, vlastne posledný v Južnom Sudáne. Viac menej všetky boli politické, málo kedy to boli prírodné príčiny. Takisto Severná Kórea 1994-1998, to bolo tiež budovanie svetlých zajtrajškov. No a aké boli dôsledky rád Paula Ehrlicha v Číne? Takzvaná pasta stredného príjmu. Čína pravdepodobne skôr zostarne, ako stihne zbohatnúť. V podstate tým, že vlastne 400 miliónov detí sa v Číne nenarodilo, dokonca sa hovorí, že pravdepodobne súčasná čínska vláda falšuje počet obyvateľov, to je, oni falšujú aj ekonomické čísla, ale teda falšujú pravdepodobne aj počet obyvateľov, tak Čína pravdepodobne nestihne zbohatnúť. Ako vy si možno myslíte, že Čína je bohatá krajina, nie je, hej. Je bohatšia, ako bola, ale rozhodne je chudobnejšia v priemere, ako sme napríklad my, a je neporovnateľne chudobnejšia, ako sú napríklad Spojené štáty americké. To, že majú veľkú ekonomiku, je len preto, lebo ich je veľa. Hej, majú 1,4 miliardy obyvateľov, aspoň teda oficiálne, otázka, koľko je naozaj pravda. Amerika má 330 miliónov, teda Spojené štáty, ale priemer na obyvateľa je zlomkom, naozaj zlomkom. Hej, hrubý domáci produkt na obyvateľa je zlomkom Spojených štátov amerických, štvrtinou alebo dokonca ešte menej. A teda je to krajina so stredným príjmom, s nižším až stredným príjmom, a vďaka tomu, že majú populáciu, ktorá už začína starnúť, veľmi rýchlo začína starnúť, tak sa im pravdepodobne nepodarí tú Ameriku dobehnúť, a
Ono to bude vyzerať trošku inak s tou geopolitikou, ako si možno teraz myslíte. Hej, v priebehu toho 21. storočia totiž príde na to, že Čína začne prudko starnúť a populácia sa aj začne zmenšovať. Hej. To nie je len vec Západu, to je aj vec Číny. A potom je tam ďalšia vec, že vlastne ešte je tam ďalší problém, že v podstate tradične si Číňania nechávali skôr chlapcov, to znamená, že tie potratené deti boli v podstate hlavne dievčatka. To znamená, že je tam obrovský previs, je tam o niekoľko desiatok miliónov chlapcov viac ako dievčat, lebo viete, že ono to, tá príroda nejako zariadí proste tak, že plus mínus je to rovnaké. Dokonca chlapcov sa narodí máličko viacej, pretože tam je väčší, áno, je to tvrdé, je tam väčší prirodzený úbytok, takže plus mínus je to narovnako. Avšak, keďže do toho zasiahol človek, tak toto sa porušilo a je tam obrovský počet chlapcov, ktorí si jednoducho nenájdu Číňanku, ženu, pretože tie dievčatka sa nenarodili vďaka tej politike. A ešte aj tu ďalšia vec, že v podstate na tom jednom dieťatku, hej, je postavená celá pyramída, keď si pozriete aj rodičia, aj teda starí rodičia, jednoducho ten dôchodkový systém, oni ale nemajú nejaký priebežný, hej, ale ten dôchodkový, oni zatiaľ nemajú nejaký štátny priebežný model, ale aj keď to nie je štátny priebežný model, aj tak vlastne tie deti budú musieť uživiť, hej, tú pyramídu tých starých ľudí, čo je prakticky nemožné, alebo aspoň teda za dnešných podmienok prakticky nemožné. Takže tieto rady, ktorými sa teda Čína riadila, ju stáli strašne veľa a možno ju budú stáť hegemóniu vo svete a možno ju budú stáť to, že sa nestanú tou veľmocou, ktorá bude ovládať svet, ako by túžili tí dnešní čínski vládcovia. Čo nebude prvý prípad, k tomu sa ešte vrátim. To sa už párkrát v histórii stalo. Hej, čiže tie rady pána Erlicha možno budú čínskych vládcov a čínsku ríšu alebo kultúru, alebo ako to nazvíte, čínske impérium, možno bude stáť to, že nakoniec tým impérium, po ktorom túžia, ktorým túžia byť nebudú. Takže údajné vyčerpanie zdrojov surovín, hej, aby som teda konečne prišiel k nejakému záveru, je stereotypný, opakujúci sa príbeh. Vlastne akákoľvek surovina, ktorá sa používa, hej, akákoľvek surovina, má nejaké zdanlivo obmedzené zdroje a teda zdanlivo bude jedného dňa vyčerpaná a tým pádom potom teda dojde k tej apokalypse a k tomu zrúteniu tej konzumnej zlej spoločnosti, ktorú teda momentálne my máme, kapitalistickej. No a vlastne až na to, že títo dvaja páni vysvetlili, že sa toho báť nemusíme a že teda ľudský intelekt je ultimátny nevyčerpateľný zdroj a vlastne my konštantne meníme technológie, tým pádom meníme aj materiály, čo je vlastne to, čo povedal Jozef Alois Schumpeter. Mimochodom rodák Rakúšan, ale rodák z Čiech. No a aby som to nejako vysvetlil, tak skúste si uvedomiť, skúste zamyslieť nad tým, či tieto dva prístroje, tento telefón, ktorý ja si ho ešte pamätám veľmi dobre, viem, že vy už asi nie, keď máte 25 rokov, 30, ja som vyrástol vo svete takýchto telefónov. Hej, boli možno trošku modernejšie, ale to je ten istý prístroj. A toto vám asi je známe, smartfón asi poznáme všetci. A otázka znie, či sú z rovnakých materiálov. Zamyslite sa nad tým, či sú z rovnakých. Jednak samozrejme, tento má miliónkrát viac funkcií, ako mal tento. Toto bolo len hlasové spojenie. Aj to len po drôte. Ale či sú z rovnakých materiálov? Odpoveď je, že nie sú. Sú postavené na úplne inej technológii, na úplne iných materiáloch. Toto je napríklad televízor z 80. rokov 20. storočia, Sony Trinitron. Mne veľmi dobre známa vec. Hej, kamarát, my sme ho nemali, ale teda kamarát ho mal doma. A ja som sa učil v škole, že nikdy, naozaj som sa učil na fyzike, že nikdy nebude, bo už vtedy boli nejaké sci-fi filmy, kde boli ploché obrazovky, a učil som sa na fyzike, že nikdy nebude možné vyrobiť plochú obrazovku, pretože obrazovka je vlastne katóda, že to jednoducho, je to fyzikálne nemožné. Vidíte, že to nie je fyzikálne nemožné. Každý z nás má vovačku dôkaz, že to fyzikálne nemožné nie je. Áno, touto technológiou samozrejme to fyzikálne nemožné je. Hej, to máte pravdu. Katódová vákuová obrazovka. Hej, ak si pamätáte, tie televízory vzadu mali veľmi takýto tvar to malo. Toto je obrazovka, hej, kde ste to pozerali a takto to vyzeralo dozadu. To už si vy ani nepamätáte. Mňa to naozaj učili v škole. Toto je Sony 2016. Hej, inak keby sme chceli tou pôvodnou technológiou, tou katodovou obrazovkou vyrobiť takýto veľký televízor, čo ja viem, tak by to muselo mať niekoľko metrov, tá katóda. Proste to by zaberalo polovicu izby. To je úplný nezmysel.
Ale samozrejme, iné materiály, iná technológia. Vrátim sa k tomu, k tej hlavnej téme. Úplne iné materiály, postavené na úplne iných princípoch. To ale vlastne úplne spochybňuje teóriu o vyčerpateľnosti zdrojov, pretože my tie zdroje permanentne meníme, tie zdroje, tie materiály, ktoré potrebujeme, permanentne meníme a nahrádzame. Naozaj je to o tom, že ľudský mozog je ten ultimátny, ten nevyčerpateľný zdroj. To úplne mení celú rovnicu. Mení celú rovnicu. Telefónna ústredňa. Pozrite sa, toto sú ešte z nejakých 50, toto je možno 30. roky, toto sú nejaké 50. Hej, pravdepodobne. Porovnajte si to s týmto. Koľko materiálov je? Toto má možno miliónkrát väčšiu kapacitu prenosu. Tento komunikačný satelit prenesie možno miliónkrát viac ako toto, takáto telefónna ústredňa. Zoberte si, koľko je tu materiálov a akých. Koľko je tu materiálov a akých a koľko je tu materiálov a akých. A toto má pravdepodobne miliónkrát väčšiu kapacitu prenosu nejakých signálov, než mala tá telefónna ústredňa. Autá. Hej, toto je Cadillac Fleetwood z roku 1940. Toto je Cadillac Fleetwood z roku 2016. Fakt si myslíte, že to je z rovnakého materiálu? Že vlastne, že keby ste si pozreli tie kovy, to, čo sa používa, je to úplne niečo iné. Hej, ako, áno, je to stále spalovací motor, ale je to celé zmenené. Hej, je to celé zmenené. Tesla Model S ani nehovorím. Hej, tá už má aj úplne iný fyzikálny princíp pohonu. Takže vrátim sa k tej stávke pána Juliana Simona, ekonóma, amerického ekonóma rakúskej školy a pána Paula Ehrlicha, environmentalistu. Vyhral pán Simon, hej, po desiatich rokoch, v roku 1990, všetky kovy, ktoré zvolil pán Ehrlich, mimochodom, zvolil ich pán Ehrlich, všetky kovy boli lacnejšie, ako tie, a presne tak, ako to tvrdil pán Julian Simon. Samozrejme platí, hej, teda pán Ehrlich sa mýlil úplne vo všetkom, aj v jeho radách v Číne, aj vlastne v jeho, toto je inak šek, ktorým poukázal tú dohodnutú čiastku, hej, dohodnutú čiastku pánovi Simonovi. A mýlil sa preto, lebo si neuvedomil, že kvôli technologickým zmenám ceny komodít v pomere k príjmom dlhodobo klesajú. Proste ceny komodít práve vďaka konštantným, permanentným technologickým zmenám, ktoré sú generované slobodným trhom, teda kapitalizmom, inak povedané, tie ceny permanentne klesajú, lebo naša kúpna sila dlhodobo rastie. Zatiaľ. Pokiaľ, áno, ešte sa vrátim k tomu, pokiaľ ľudia ako pán Ehrlich ovládnu svet, hej, a vyhrajú, a zatiaľ, žiaľ Bohu, politicky vyhrávajú, treba povedať, hej, minimálne v Únii určite, môže sa stať, že ak napríklad urobia reštrikcie na palivá, urobia reštrikcie na ťažbu a tak ďalej, štát to začne všetko riadiť a obmedzovať, tak ako to bolo v Číne, hej, v minulosti, tak sa môže stať, že naša kúpna sila začne klesať, komodity začnú rásť, potom sa možno oplatí aj do komodity investovať, len akurát to bude mať ten nepríjemný dôsledok, že vaša životná úroveň, naša, všetkých, bude klesať. Hej, že to by malo, ako náhle by rástli komodity, znamená to dlhodobo, to znamená, že naša životná úroveň, hej, klesá, že máme sa stále horšie. Čiže tam by sa ten trend vlastne otočil. Zatiaľ to bolo inak, hej, a dúfajme teda, že nevyhrajú a že budeme mať ďalej slobodnú ekonomiku a hospodársky rast. Takže pokiaľ budeme mať slobodnú ekonomiku a hospodársky rast, tak do komodít radšej dlhodobo neinvestujte, investujte radšej do akcií. Komodity nie sú najvhodnejšou. Sú dobré na špekuláciu krátkodobú, to áno, ale určite nie sú na nejaké dôchodkové investovanie. Zatiaľ, možno budú, ak teda vyhrajú, ale potom budete mať veľmi chudobný dôchodok. No a ďalšou témou bude taká téma, ktorú ste určite už počuli. Ja ju pojmem trochu inak. Hej, budeme sa baviť o preľudnení a o udržateľnom raste. Ďakujeme za pozornosť.